Nákladná preprava sa považuje za indikátor vývoja stavu ekonomiky. Čísla zo Slovenska pritom neveštia nič dobré. Ako ukázali aktuálne dáta štatistického úradu, objem nákladnej prepravy realizovanej podnikmi registrovanými na Slovensku dosiahol v prvom kvartáli medziročný pokles o 9,3%. Ide tak o historicky najnižší kvartálny objem nákladnej prepravy. Na príčiny a možné dôsledky sa teraz opýtame prezidenta Združenia cestných dopravcov Česmat Slovakia Pavla Jančoviča. Vítajte v štúdiu JOJ24. Dobrý večer, prajem. Pán Jančovič, dáta štatistického úradu teda hovoria o historickom minime v nákladnej doprave. Ako táto štatistika vyzerá v praxi? Stoja kamiony, prípadne jazdia nejakým spôsobom poloprázdne? Tak áno, treba potvrdiť dáta štatistického úradu Slovenskej republiky, že cestná nákladná doprava sa skutočne dostala do jedného z najslabších období. Už rok 2025 bol výrazným prepadom, v medziročnom období bol pokles viac ako 6%, aj rok 2024 bol slabý. Posledný lepší rok pre slovenských cestných dopravcov bol ešte pred covidom, a to v roku 2019. V praxi to znamená, že dopravcovia postupne znižujú počty svojich vozidiel, nemajú možnosť obnovovať svoj vozový park a tiež dosiahnuť potrebnú efektivitu. Vy hovoríte o kríze, zásadná otázka znie, čoho je to dôsledkom? No, tak je to samozrejme kombinácia viacerých faktorov. Je to slabší výkon priemyslu, najmä v Nemecku a v strednej Európe, nižší export zo Slovenska, útlm v stavebníctve, pokles spotreby aj v domácnostiach. No a samozrejme dnes aktuálna geopolitická a samozrejme s tým spojená ekonomická neistota a dlhodobo na Slovensku vysoké daňové odvodové zaťaženie. Ten pokles trvá od začiatku roka 2024. Dokedy vlastne dokážu slovenské dopravné firmy fungovať v takomto režime bez toho, aby prípadne prepúšťali alebo krachovali? To je veľmi ťažko povedať a bude to prípad od prípadu. Niektoré fungujú ešte z rezerv, iné sa zadlžujú. Tie úspešnejšie už netvoria pridanú hodnotu, ale obmedzili investície, najmä teda do vozového parku a do rozvoja. Netvoria pracovné miesta, skôr naopak prepúšťajú, predávajú vozidlá a iný majetok. Bohužiaľ, toto všetko samozrejme sprevádza nárast druhotnej platobnej neschopnosti a to, ako všetci dobre vieme, v ekonomike znamená cestu do pekla. Zraniteľní sú samozrejme všetci, tí, čo sú finančne poddimenzovaní, ale paradoxne aj tí, čo boli odvážnejší a zainvestovali do nových dopravných prostriedkov a dnes čelia zo strany leasingových a bankových spoločností samozrejme tlakom na splácanie. No a my si myslíme jednoznačne, že bez oživenia priemyslu alebo aktívnej pomoci štátu môže byť už aj táto druhá polovica tohto roku pre nás kritická. Vlastne celé roky počúvali, že situácia s vodičmi je problém, ako to je teraz. Chýbajú stále tisíce kamionistov, prípadne vyriešil prepad dopytu tento ich nedostatok? No, paradoxne, ten nedostatok vodičov nezmizol. Samozrejme, medzi tým pribúžili ešte ďalšie a horšie. Problém však aj v tejto oblasti, v nedostatku vodičov, nie je len jeden, je ich viacero. Najzásadnejším okrem samotného nedostatku kvalitných vodičov aj fakt, že je to nesmierne rýchlo a už aj vysoko starnúca populácia. Taktiež zarážajúce je tiež skutočnosť, a to tým, že počet vozidel síce klesá, tak ako to dopyt po preprave vlastne aj naznačuje, ale na druhej strane je tu neustále stúpajúci počet vydaných licencií pre vodičov z tretích krajín. A aby toho nebolo málo, tak kým absolútna väčšina slovenských dopravcov má stále viac vozidiel ako vodičov, existuje tu istá zvláštna skupina, u ktorých evidujeme niekoľkonásobne viac vodičov ako vozidiel. No a verím, že to neújde pozornosti samozrejme aj kontrolných orgánov, pretože najmä z pohľadu legálnej zamestnanosti. Ak sa nám to ale čím skôr nepodarí dať do poriadku, a to ani po prípadnom oživení ekonomiky, cestná doprava na Slovensku už nestane z popola, zostane nadlho zdevastovaná. No čas ukáže, v každom prípade vy už ste spomínali, že dopravcom dlhodobo rastú náklady, mýto, drahé paliva, tlak na mzdy. Dá sa pri tomto klesajúcom objeme tovaru nejakým spôsobom udržať ziskovosť, alebo sa dá hovoriť o tom, že dnes firmy jazdia len aby prežili? Ťažko sa o tom hovorí naozaj, pretože podmienky sú stále horšie, náklady rastú prakticky vo všetkom.
Česmad Slovakia upozornil nedávno, že cena nafty od februára výrazne vzrástla a pohonné látky tvoria 30-40% nákladov cestných dopravcov. Združenie odhadlo, že dodatočné náklady, ktoré nám vznikli po zdražení nafty, sa pohybujú na úrovni od 2,5 až do 3 000 eur mesačne na jedno vozidlo. No a mnohé firmy bohužiaľ dnes ešte musia jazdiť alebo jazdia len preto, aby realizovali zmluvné vzťahy, ktoré majú aktuálne platné, splácali vozidlá alebo si aspoň udržali akých takých vodičov. No, Česmad na situáciu v doprave upozorňoval už začiatkom mesiaca. Vy ste navrhli zníženie spotrebnej dane z pohonných látok, zrušenie transakčnej dane, prípadne zníženie daňového základu pri investovaní do rozvoja spoločnosti a zvyšovania zamestnanosti. Skúsme prosím povedať, ako je to v iných krajinách. No áno, my sme toto navrhli a nevymýšľali sme vymyslené, pretože presne tieto opatrenia, ktoré sme navrhli, tak oni proste dnes iné krajiny na podporu svojich cestných dopravcov realizovali. Samozrejme, zrušenie transakčnej dáne, ktorá prakticky neexistuje, vieme len o dvoch spomínaných, už dávno Maďarsko a Venezuela, myslím, tak to je jasné a myslím, že žiadané v celej sfére podnikateľskej. Ale nič iné sme si nepožadovali, len to, čo robia iné krajiny, európske, nám blízke a susedné, v prospech svojich dopravcov. A dokonca aj Európska komisia, ktorá nikdy alebo veľmi vzriedkavo bola ochotná podporovať cestnú dopravu, otvára jednotlivým štátom túto možnosť, aby podporili svojich dopravcov, a to až do výšky 50 000 eur na spoločnosť. No, bohužiaľ, my na to všetko, čo sme upozornili, to, čo má možnosť vláda si pozrieť, že reálne existuje v krajinách okolo Slovenska, nemáme aktuálne žiadnu odozvu, v podstate ani celý sektor podnikateľov na Slovensku, ktorý sa trápi s mnohými spoločnými problémami s dopravcami. A obávam sa však, že aj avizované prorastové opatrenia nebudú dostatočne systémové a razantné. Už ste avizovali, že ak vláda do konca mája nebude reagovať, zvážite protestnú akciu, ale dostalo sa vám teda od štátu nejaké odozvy? Tak ako som povedal, že aktuálne nedisponujeme žiadnou spätnou väzbou ani smerom ku nám cestným dopravcov a nevnímame to okrem avizovaných prejednávaní istých prorastových opatrení, ktoré som už označil, tak nemáme. Nám nezostane nič iné, len preto, že my sme nútení sa starať o našich členov, o dopravcov na Slovensku a musíme a sme za to zodpovední, aby sme vytvárali podmienky pre ich existenciu. A jednoznačne tu treba povedať, že cestná nákladná doprava je veľmi presným indikátorom stavu ekonomiky. To znamená, že ak klesá počet preprav a objem tovaru, zvyčajne to znamená vážny hospodársky problém a to sa netýka len nás dopravcov, to sa týka celej ekonomiky ako takej. A zvlášť Slovensko, ktoré si nemôže dovoliť ani grécku cestu, pretože my nemáme to portfólio námorných preprav, turistického priemyslu a samozrejme veľkosti krajiny. Takže bohužiaľ, my jednoducho, ak sa nám nepodarí dostať pomocou vlády k lepším podmienkám, my jednoducho buď budeme musieť si tieto istým spôsobom vynúcovať a upozorňovať aj hlasitejšie na túto situáciu, respektíve prejsť do nejakého, nazvieme to, krízového režimu a urobiť aj opatrenia, ktoré sa nám v tomto období zdajú ešte zavčasu, ale bohužiaľ sme tam nútení. Ešte jedna otázka na záver. Nákladná doprava sa považuje za akýsi indikátor zdravia ekonomiky. Ak doprava padá, väčšinou to znamená, že priemysel čakajú horšie časy. Čo vám hovoria vaši partneri vo fabrikách na najbližšie mesiace? No, to je jednoznačne, som to vlastne pred chvíľočkou spomenul, tá dekadencia je až katastrofálna, pretože my to vidíme ako prvý. Nám klesajú objednávky, nás
neobjednávajú a nebukujú na ďalšie aktivity. Strácajú sa projekty, ktoré najmä v automobilovom priemysle fungujú a jednoznačne my to vidíme, dnes už cítime, ale obávame sa, že čo všetko ešte môže prísť. Naozaj to je veľkým problémom nielen nás, cestných dopravcov, ale aj celej ekonomiky. Ak sa nám naozaj veľmi rýchlo nepodarí naštartovať ekonomiku a rast priemyslu, a to elimináciou negatívnych vplyvov, najmä v toho spomínaného daňovo-odvodového zaťaženia, naozajstných prorastových opatreniach, v nekonečnej byrokracii, ale aj v tom pomyselnom uťahovaní opaskov pri spotrebe štátu, tak nielen nám, tu dopravcom, podnikateľom, ale aj nám ako občanom sa tu bude žiť len veľmi ťažko. Ďakujem za rozhovor. Mojím hosťom bol prezident Česmad Slovakia Pavol Jančovič. Ďakujem pekne. A ja ešte pripomeniem, že aj tento rozhovor si môžete pozrieť na našom webe joj24.sk v sekcii Štúdio Joj24.